Tak vás zdravím, milí priatelia, a sme tu opäť po dlhšom čase. No a my sme dostali chuť na lečo. Takže tu sú tie základné ingrediencie, hej. Paradajky, paprika, klobáska. Vidíte, ja som ochutnal, že jaká, taká dosť surová je, no tá fajná je. Díkeň. Dobrá je. No a ideme si ešte očistiť cibulku a tak ďalej. My vám všetko ukážeme. Takže zatiaľ. No a my začíname tým, že si ideme všetko poumývať. Narezať. Takže začíname s tým, že si dáme hrniec na plameň a pridáme sadlu. Rozpustíme si sadlo. Poďte. A pridáme cibulku a ideme ho restovať. Cibulku sme si nakajali, vidíte, na také mesiačiky. Dve cibulky sme si nakrajali. No, restujeme si. Paradajky sme si obarili, vidíte, že nakrajali sme si kôrku, aby sa nám dobre lúpali. Vidíte, pekne ide dole. No. Máme už nakrajanú klobásku na tiež na mesiačiky. A papriku. Paprikou normálne také plátky. Vidíte? Tak sme si nakrajali, s tým sa nemusíte hrať, či je to tenšia, hrubšia. To je jedno v leči, to je jedno. No. Máme orestovanú cibulku do mäka, takže môžeme si pridať už klobásku. Nech sa restuje aj s cibulkou. Ak paradajky si narežete, tak isto, keď ste si ich olúpali. Tak v pohode. Tak máme orestované, pridáme si cesnak. My sme si nakrajali dve stručiky. A miešame. No, zamiešame. No, papriku sme nedávali žiadnu, tak to dávame, nedávame, my počkáme, nám paradajky pustia šťavu. Aj klobáska sa. No, vidíš? Čo? Aj klobáska sa pustila šťavu. Aj klobáska si pustila, lebo to troška paprikované boli, tie klobásky. Takže tak. No a my si môžeme potom pridať papriku. Dáme si tam papriku, lebo paprika je tá tvrdšia surovina, paradajka je tá mäkšia, takže paradajky si dáme troška neskôr. Tak nechajte asi 15 minút možno papriku, nech zmekne a potom si pridáme paradajky. No,
Vidíte, paprika nám už zmekla, takže si pridáme. Vodu nedávajte, lebo vidíte, že paprika si pustila. No, fajná čerstvá paprika, fajne vonia, nejakedy domáca, ale kupoval som ju z desku. No a paradajky takisto vidíte, aké sú šťavnaté, takže voda žiadna. Necháte variť, nech vám všetko fajne zmeklo, nech sa uvarí. No a miešame, no miešame, hej. Potom vám ukážeme ešte, čo ďalej. My toto lečo tak varíme. No a dneska skúsime troška iný spôsob. Dnes si urobíme s vajíčkom lečo. A, lebo my zvykneme s rýžou robiť. My sme už robili recept s rýžou. Máme ho na YouTube, na kanáli, takže uvidíme. Teraz ideme robiť s vajíčkom. No. Môžeme si okoreniť, dáme si soľ, soľ podľa chuti, každý to jak má rád, koľko soli, dáme čierne korenie ešte, no a my nedáme už nič, lebo toto je samo o sebe príroda, chuť, klobáska, dodá chuť, cibulka orestovaná. Takže tam asi ani netreba nič. No, a kto má rád pikantné, môže si to aj pikantné. My nedávame. Len tak, tak jak je. Tak budeme papať. Silva, ešte ideš na čo dávať? Vajíčka. Takže ide si rozbíjať vajíčka, Silva. Tu ma vidíte. Pravené už. Takže ide na to. Koľko vajíčka sú na? Ideš dať? Koľko? Ja viem, ja neviem. Koľko? My dáme aj 10, nie? To nie, nie, máme dobré lečo. No to takto dáva 3, takto dáva 4, takto dáva 5. My si dáme troška viac. Každý podľa chuti. Tak, presne. Vajíčko vám tiež zahustíte, takže... Jaké osraté vajíčka. Dávaj pozor, že by ti tam na to nespadlo, ja budem hlavať. A čo sú? Tá osraté vajíčka. No nič, ide si rozbíjať vajíčka. Vajíčka si tiež osolte, potom premiešajte ich. Ukážeme. Takže pokračujeme. Dávame soľ. Rozmixujeme si. Lečo máte uvarené, takže môžete vypnúť sporák a pomaly nalejte vajíčka. Oni sa už uvaria v tej teplote. Takže máme hotové.
Tak, lečo je hotové. No, chuťovo je vynikajúce. K tomu chlebík. No vidíte, že koľko šťavy pustilo. A my sme tam vodu vôbec nedávali, že to je čisto paprika, paradajka. No a ideme sa pustiť do toho. Majte sa pekne.